ku mne jedno ráno, osamelé nedeľné ráno. Jej dlhé vlasy rozvial jesenný Vánok celou oblohou. Sám neviem, ako ma našla, lebo som kráčal temnotou a okolo mňa sa zvíjal zánik z boja, kde niet víťazov. Vraj, nech jej poviem meno Soka. Ja som začal zoširoka o potrebe niektorých žien aj mužov zabiť iných bez chvíľky pre lásku a či pre Boha. A žobral som u nej o stádo v ostrých podkovách, nech zadúpú pod zem môjho nepriateľa. Opantal som sa dychtivou túžbou ten ničotný život vyhladiť. No ona nemyslela na boje, čo ľudí menia na zvery a je ich ľahké začať. No také ťažké dohodnúť sa na miery, lebo ona je matkou všetkých, ktorí mi potom múdrosťou rozprášili zmätky, že som sa bál ísť znova ďalej sám a žiadal ju, nech zostane. Páni, podaj mi ruku úprimnú, nechaj ma pri tebe spočinúť. Vraj vieru a mier si uchovaj a v srdce mi vdýchla život a raj. Sila nie je o tom, čoho je koľko. Nenechaj sa takto zmýliť, no neboj sa, v potrebnej chvíli nebudem ďaleko. Po tých slovách sa odvrátila preč a aj keď som nenašiel v sebe žiadnu reč, stál som tam a pozeral, kým jej čierny kabát nevpil tieň. Námahu nemám o nič ľahšiu, no teraz už viem, že nie som sám. Vždy nové srdce nachádzam, keď myslím na ten veterný deň. Ak raz aj k tebe príde, ty, dychtivo z jej múdrych slov, nechaj sa od nej oceniť odvahou a môj pozdrav odovzdaj.